Keď padne opona, sme v pásci. Padneš mi do lona, jak lascívny akt v temnej cele. Vo vlastnej koži, no v cudzom tele. Ale je to prísne niečo. Herečka. To je také... Ty budeš moja žena. Také romantické. Také romantické. Rozprávka 1001 noci. A my dvaja Nechajte sa rušiť, slniečko. ako cvoci. Zachovajte pokoj! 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 Ja nie som letec. Ja som... smrť.